Dobre, povieme si storku s názvom Vibe Check, alebo Mood Killer, ktorá sa mi stala, keď som mal 17 rokov. Použij teraz hlavu a predstav si jednu situáciu. Traja kamoši sú v obchodnom centre. Jeden z nich si ty, ale v tejto situácii som to bol ja. A vy ako traja kamoši idete po obchodnom centre a oproti vám idú 3 baby. V tom istom veku ako ste vy. Je 2 baby majú úplne v prdeli, ani sa na vás nepozrú. Ale tá jedna baba, podotýkam veľmi atraktívna baba, sa na vás pozrie a hlavne sa pozrie na teba a na tvoju osobu. Nadviažete so sebou očný kontakt a počase ten očný kontakt zrušíte. Tá skupinka dievčat sa medzi sebou rozpráva, mierne sa smejú a stále sa pozerajú na vás. Primárne na teba, a.k.a. v tomto prípade na mňa. My ako to chalani v obchodnom centre sme sa išli najesť a tie baby sa nešli najesť, ale sadli si do tej zóny, kde sa je. Vieš, taká tá klasická open zóna, kde sú okolo reštaurácie a v strede sú jedalenské stoly. A my ako chalani sme pekne papali a tie dievčatá si sadli asi 4 stoly od nás a pozerali sa stále na nás. A stále tie kontakty so mnou a s tým dievčaťom z tej skupinky stále prebiehali. A medzi tým sa to dievča aj s tými kamarátkami stále nejak uškrňalo. Táto idylka fungovala asi 15-20 minút, až kým sme nedojedli. Potom, jak sme hneď dojedli, tak to dievča, tej skupinky 3 dievčat, ktoré bolo najviac atraktívne a sme nadviazali so sebou stále očný kontakt, tak sa postavilo a išlo za nami. Ja som si myslel, že paráda. Dievča urobilo prvý krok a ide za mnou. Alebo za nami. To som proste vyhral, že sa ma spýta, že jak sa volám, alebo niečo v tom zmysle, hej. No a baba došla ku nám, teraz sa kurva podrž. Vieš čo ona zaťala z tých úst? Ukázala na mňa prstom a povedala: Bože, ty si strašne zlatý. A vieš prečo to rozprávam? Lebo moja kamarátka, vidíš tam tú brunetu, tak sa jej veľmi páčiš. Fú, kámo. Ja mám do jazdy aj teraz. Ja totálne odvarený, lebo tá baba, čo bola jej kamarátka, akože ona nebola škareda, ale proste nebol to môj typ, hej. Baba, ktorá bola pre mňa extrémne atraktívna, mi toto povie do očí. Instantný mood killer, vibe check, nazvi si to jak chceš. Totálna husácia idylka, alebo lepšie povedané, husácia pičurina.